Ty odo mňa ujdeš? Sem poď, ty kurva! Čo má trmiče v ušiach? No nech som najebaný aj rozjebem okná a všetko. Sem poď, ty špina! Lebo ťa zabijem. Tá debilka čo robí? Ja keď dostanem nervy, ja ťa tu rozjebem a mám ťa tu ja rozjebať, ty piču zo mňa robíš? Kurva, piči nervy zas. Hej! Čo robíš a čo ti jebe? Čo robím? Čo robím? Aby ti to kurvou nedal dať do poriadok. Voda tečie. Voda kvápe. To nás bude vyzerať. Vy tam docha pandravská vyjebaná. Zmoknutá kurva. Si z materi robíš, nie som mňa. Sa zabijem hneď. To je čo to? Toto som ešte nevidel. Pozor! Kurva, že on nevie rozdrapiť, vole. Roztrhnúť, alebo auto zabiť, alebo pijú mater, kurva. Už ide do hrobu. Zabijem ťa!